Poznáte tohto pána? Vraj svedok Vibecodeovi a dorazil aj na e-commerce Bridge Live do Trnavy. Viacerí ste sa pýtali, čo všetko vozíme na eventy. Srandujem, nikto sa nepýtal, ale toto je ono. To bola zase fuška. Tak na zdravie. Na mieste som si tentokrát ochočil miestnych robotníkov a keďže boli fakt šikovní, stihol som ísť pozrieť aj mesto. Malý Berlín mám na naše eventy fakt rád. Prekonať pár schodov a sme tu. 斯特凡已经从中国回来了。 Alias Štefan sa už vrátil z Číny. V tom som dostal signál, že prišlo jedlo. Dnes dostali prednosť rezne. Za top outfitík ďakujem partnerovi Justin Paukin s mojim kódom Zlavička. Všetko ready? Poďme privítať hostí. Servus, vitaj, zdravíčko. Nazdar. Ako už tradične networking prebiehal hneď od úvodu. Užili sme si top prednášky od Matúša Miňa, Jura Tobáka, Peťa Saboa, Tomáša Červenku, ale všetkým odpálil dekel najmä Ruslan Skopal. Potom už len papanie, ďalší networking a netradičný víťaz v Kahoot kvíze. No a na záver nás poctil návštevou aj spomínaný svetok Vibecodeovi. Ďakujeme Trnava, vidíme sa opäť na budúce.